Podcasty so zaujímavými osobnostiami na tému potravinových intolerancií a ochoreniach tráviaceho traktu vám prináša Intolera. Ahojte priatelia, vítajte v 4. podcaste Intolera. V tomto novom podcaste by som chcel privítať moju novú kamarátku Marušku. Ahojte, ďakujem, že si ma pozval. Som rád, že si prijala moje pozvanie do podcastu. Máme toho veľa spoločného. Áno. Je to celé o tom, o tých intoleranciách, o ochoreniach tráviaceho traktu a tak ďalej. Veľmi si vážim to, čo robíš pre ľudí, preto som ťa aj pozval. Veľmi ti fandím a veľmi máme radi tvoje produkty, ktoré vyrábaš. Skús nám niečo povedať o svojich produktoch. Tak vyrábam vlastne nepečené koláčiky, hlavne pre ľudí, čo majú intolerancie na lepok, mlieko a taktiež ľudia, ktorí obmedzujú biely cukor. Snažia sa nahrádzať to niečím iným. A vlastne tak vyrábam už momentálne, z dezertov som prešla na vlastný produkt, moje vlastné tyčinky. Takže to... No, tie tyčinky sú taký highlight, by som povedal momentálne. Každý sledujem sociálne siete a každý to má rád, tie tvoje tyčinky. Tvoje výrobky sú smerované na intolerancie. Ako si sa vôbec k tomu dostala? Lebo viem, že ty osobne netrpíš nejakými intoleranciami alebo nejakými tráviacimi problémami, kvázi nejakými diagnózami. Ako ťa to vôbec napadlo? No, v tom čase, keď som začala s tvorbou raw dezertov a následne potom tyčiniek, tak som trpela histaminovou intoleranciou. To bolo také pre mňa, že mala som aj ekzémy, sa mi začali tvoriť a psychika a všetko. A vlastne keď som zistila, že mám histaminovú intoleranciu, tak nájdeš množstvo zoznamov, že čo máš jesť a nejesť, ale realita taká nie je. Veľmi veľa informácií človek si nájde a zistí, ale keď potom sa začneš podľa toho stravovať, tak vlastne to nefunguje. Že niečo píše, že nemá histamín, ale tak ty máš, čiže musíš skúmať sám na sebe. A tak vlastne som si povedala, že začnem skúmať tie potraviny viac do hĺbky, že čo obsahujú, aké majú zloženia. A začala som tak nejak intuitívne a prirodzene sa tak stravovať zdravšie. Ale povedzme si, že čo je to zdravšie? Pre každého zdravé je niečo iné. Každý má rôzne, napríklad dietách. Jeden je vegán, druhý je na nízkosacharidovej, že každý má to svoje, čo považuje za zdravšie. Takže nechcem nikdy hovoriť, že toto je zdravé, lebo pre niekoho je. Ale čo pre mňa predstavuje zdravé je, keď je niečo bezečkové, keď je niečo, má čisté zloženie a neobsahuje žiadne konzervanty. Toto je pre mňa zdravé. A keď som začala takéto potraviny ja sama konzumovať a vytvárať si z nich rôzne jedlá, tak som zistila, že vlastne mi nespôsobujú žalúdočné problémy, alebo skrz histamínu som mala také svrbenie uší, potom hrdla, potom ten ekzém som mala taký červený. Tak podľa toho som vedela, že tie potraviny, keď som predtým neriešila, že čo jem, ako až tak úplne, že aké to má zloženie a tak sa mi to len zhoršovalo. A keď som zmenila vlastne to stravovanie, tak som zistila, že aj tie čisté produkty, zdravé, vedia byť chutné. A následne na to som začala doma už akože vytvárať rôzne recepty, aj sladké nejaké sneky. A si vravím, že stále všetci hovorili, že zdravé nie je chutné. Ale keď ja som to začala akože doma vytvárať rôzne dezerty, koláče a tak, si hovorím, veď to vie byť chutné, len to treba správne pripraviť, mať dobrý recept a správne nakombinovať tie suroviny, vedieť tie pomery. Takže vlastne, no a potom som začala hľadať nejaké zdravšie tyčinky, nejaké sneky, ale na trhu neboli takéto tyčinky, ktoré by mi aj chutili. Lebo väčšinou naozaj, neviem, kto vytvára zdravé tyčinky, ale keď ich ochutnáš, také napríklad nepečené, ako robím ja, tak sú veľmi tvrdé, tuhé, nie sú tam tak vyvážené chute. A mne to veľmi nechutilo. Naozaj som si nakúpila domov asi 15 druhov tyčiniek, ani jedna by nebola tá, ktorú by som si povedala, že wow, že fakt toto chcem jesť. A vlastne tak som začala potom vytvárať si sama aj tie dezerty, aj následne na to tyčinky. Takže takto som sa nejako že z vlastnej intuície a z vlastnej potreby dostala k tomu. Viem, o čom hovoríš, tým, že vytvárame v Intolere tie bezalergénne recepty, ľudia majú nejaký pohľad na to taký trošku mylný, že to bude nejak nechutné, alebo bude to nejak konzistenčne iné a tak ďalej. V dnešnej dobe už sú rôzne náhrady, rôzne alternatívy rastlinného pôvodu, ktoré neuškodia týmto ľuďom. A
úplne chápem, čo hovoríš o tej histamínke, lebo však máme to v praxi, hej, histamínku. Vieme, že sa to dá eliminovať a potom následne tá histamínka je na ústupe alebo úplne zmizne. A viem aj presne, ako chuťa tie spomínané tyčinky, ktoré spomínaš, lebo ja sám viem, že niekedy potrebujem energiu len tak narýchlo. Áno. A presne tieto alternatívne niektoré tyčinky chutili tak, ako chutili, alebo chutia stále. Tie tvoje sú úplne úžasné, ja som veľmi rád, že existujú, aj moja pani manželka ich miluje. Takže sme radi, že robíš niečo takéto. Duplom som rád, že ako tvorca toho projektu Intolera chceme pomáhať globálne, to znamená, že takéto produkty budeme naplno podporovať a sme veľmi radi, že to robíš, že napreduješ, že vyvíjaš nové chute a tak ďalej. Pre týchto ľudí je to veľký prínos. Viem, ako sa s tým ťažko žije, s takýmito vecami, intoleranciami. Ako riešiš tú cross-kontamináciu potravín, lebo viem, že je veľmi zložité nájsť nejaké zloženie alebo dané suroviny, aby fungovali, aby proste neuškodili tomu človeku, lebo aj celá tá kategória týchto našich problémov alebo aj toho nášho projektu Intolera je veľmi na tenkom ľade, hej, že proste sa človek bojí, že uškodí. Treba sa v tom fakt vyznať a ako si spomínala, ty sa vzdelávaš dlhé roky, riešiš to, takže ako toto riešiš, hej, tie suroviny na tú tyčinku? No tak tie suroviny sú mne asi najkľúčovejšie. Veľmi dbám na to, aby každá jedna surovina bola čistá. Napríklad používam do pistaciových, sú tam vločky, ale ja kupujem výhradne bezlepkové vločky. Aj keď vieme, že vločky neobsahujú lepok, alebo malé množstvo, ale vyrábajú sa väčšinou, kde sa nachádza aj, že môžu byť stopy lepku. No a napríklad ja som zvolila bezlepkové vločky, čiže to v týchto. A potom vlastne všetky suroviny sú prirodzene bezlepkové, ako sú oriešky, kokos a kakaové maslo a tak ďalej. Ako vnímaš môj projekt ako celok, ako taký, že sa tomu venujem, alebo ľudia, ktorí sú v tomto projekte, lebo je nás dosť veľa. Áno. Ako to ty vnímaš? No, keď si mi povedal o tom projekte, tak ja som bola z toho úplne nadšená. Ja som si všetko potom vyhľadávala, že aj si napísal vlastne knihu a pozerala som si recepty, ktoré sú fakt, že naozaj aj myslím si, že jednoduché na prípravu, ale zároveň vyzerajú perfektne. Už sa teším, keď nejaký vyskúšam. A celkovo som veľmi rada za to, že niekto naozaj chce pomáhať tým ľuďom, ktorí majú intolerancie, pretože v dnešnej dobe je veľmi veľa informácií. A veľa ľudí sa samozrejme hrá na odborníkov, by som tak nazvala, ktorí ani netrpia ochoreniami. A ja si myslím, že ľudia, ktorí naozaj že trpia, majú čo k tomu povedať. A viem, že aj ty trpíš ochorením. A vlastne takže to najlepšie vieš pomôcť tým ľuďom aj skrz, čo si dal do tej knihy. A celkovo ten tvoj projekt sa mi páči v tom, že máš aj medicínsky podložené informácie, keďže si pozývaš aj lekárov, aj máš to v knihe od rôznych lekárov. Potom celkovo, že máš tam spomenutých aj ľudí, aj ktorí majú tie intolerancie. A takže hovorím, že viem, že to, čo robíš, aj viem, že budeš mať tú aplikáciu, aj vlastne kniha a všetko okolo toho, tak sa mi to ako veľmi páči a že niekto sa aj venuje ľuďom, ktorí majú intolerancie. Aj tí, čo nemajú, tak sa v tom nájdu vlastne, lebo v dnešnej dobe možno nevieme, že... Je to zložité, určite to aj ty pociťuješ sama na sebe, alebo v svojom projekte, že aj ten hating existuje, aj to sú nejaké somariny, alebo to však to nefunguje, alebo niečo podobné. Každopádne aj ja, aj ty, ako celkovo, aj ľudia, ktorí sú v tom projekte, fakt špičkoví šéfkuchári, ktorí jednoducho sa musia už orientovať aj týmto smerom, lebo doba je taká, aká je, že tí ľudia s intoleranciami pribúdajú a je to stále ťažšie a ťažšie. Sa najesť napríklad, hej, v reštaurácii a tak ďalej. Je s tým veľký problém. Je s tým veľký problém. Naozaj. A to isté, proste aj tie tvoje výrobky, alebo celkovo tvoje dezerty, však tvoje dezerty sme mali na krste knihy Intolera. Ja som počul, ako ich jeden videl. Hej, tak to poviem rovno, lebo som v podstate neochutnal ani jeden, lebo som ho nestihol. Lebo boli tak dobré, že všetky sa pojedli. A ľudia to veľmi chválili a každý, hej, však to sú boli normálne dezerty, no neboli, boli bezalergénne, takže boli veľmi milo prekvapení. Tí ľudia, ktorí tam boli, bolo ich tam dosť.
Takže teším sa tomu, že v podstate, ty si v podstate aj kolegyňa si v tej horeke, že robíš aj tie dezerty, robíš tie dezerty pre ľudí a pre ľudí s týmito problémami hlavne. Áno, tak hlavne teraz som vlastne začala tvoriť tie tyčinky, pretože veľa ľudí chcelo aj z iných miest, nielen lokálne tu, ako kde sa nachádzame, že Košice, Prešov a tak, ale aj z Bratislavy a tak ďalej. Tak mi to prišlo, že vlastne ja ako cukrárka, keďže som aj vyštudovala cukrárstvo, predtým marketing, ale život mení. Kolegovia sme hovorím. Áno, tak to marketing. Som vyštudovala Vysokú školu manažmentu marketingu a potom následne som si povedala, keď sa mi narodil syn a začala som variť a všetko okolo toho, že nechcem mu dávať také bežné dezerty, alebo nielen dezerty, ale aj celkovo na 10. do školy, nejaké také iné sladkosti, ale že začnem mu vytvárať sama. A tak to vlastne aj prišlo skrz hlavne aj dieťaťa a potom následne, že chcem tvoriť niečo aj pre ostatné deti. Pretože by si ináč neveril, že aj koľko mamičiek sa trápi, čo zistia deťom intolerancie rôzne. Na lepok a na mlieko a veľmi veľa detičiek pribúda. No a oni si chcú dať niečo sladké, nechcú byť iní, oni sa nechcú cítiť v škole, že nemôžu lepok, mlieko a teraz mamka mi musí neviem čo iné zabaliť. Preto ja som si povedala, že chcem tvoriť tyčinky, ktoré viem, že chutia deťom. A samozrejme môj syn je taký tester, hej, že keď viem, že aj jemu chutí, potom to dávam, keď zavoláme si kamošov a tak, tak nás chval, že im dávam ako úmyselne, že máme super tyčinky alebo niečo, že čo, a pozerám, keď ochutnajú, áno, že čo. Čiže naozaj tvorím pre tie deti, nielen tak, že si povieme, že to je zdravé. Ja chcem tvoriť hlavne chutne. Nie len zdravo, ale aj chutne. A ja si myslím, že v tom aj je také umenie, že správne vytvoriť ten recept. Veď vyše roka mi trvalo, kým som vytvorila napríklad recept na tyčinky. A to som už predchádzalo, 5 rokov dokopy vyrábam, predchádzalo tomu to, že som musela vedieť, ako pracujú tie suroviny, koľko mixovať ten kokos, alebo keď ho zmiešaš s orieškami, s datlami, že ako tá zmes, ako má vyzerať a následne, že ako má chutiť. Že preto napríklad som dlho hľadala aj výrobcu, keďže potom som si dala vyrábať tyčinky, lebo to sa nedalo, že by som to ja ručne vyrábala. Preto som hľadala vlastne niekoho, kto mi bude vyrábať tyčinky. Ako si spomínal, že vlastne viem, že sú bez lepku a bez mlieka a viem sa za to postaviť, pretože aj môj výrobca vlastne sa zameriava na ľudí, čo majú intolerancie aj na lepok, aj na mlieko, lebo sám si prechádzal tými intoleranciami a bolo to veľmi ťažké niekoho nájsť. Som kontaktovala rôzne firmy, či je ich Bratislavy a tak ďalej. A nakoniec akože som našla svojho výrobcu, ktorý tiež sa venuje tyčinkám a vyrába dlhodobo a tak viem, že aj pre mňa vlastne, že máme ten istý cieľ a to je také veľmi pekné. Že sa zameriame na tých ľudí. Pred chvíľou sme sa bavili o detičkách a v rámci aplikácie, ktorá sa vyvíja, aplikácia Intolera, budú recepty alebo kulinárska akadémia, budeme učiť variť a v tomto prípade vlastne ma napadlo okamžite, že ťa oslovím aj v tomto smerom, že by si prispela niekedy nejakými receptami pre detičky, lebo v rámci tej aplikácie presne sme sa bavili o tom, že by bola sekcia vyslovene pre mamičky s deťmi, ktoré nevedia fakt, čo majú tým deťom, lebo jedna vec je tá vrcholová gastronomia, to máme podchytené, klasické nejaké jedlá, alternatívne, klasické slovenské jedlá v alternatívnych verziách, ale pre tie deti je to veľmi náročné niečo vyprodukovať, čo chutí, lebo však tie deti chcú nosať. Takže môžeš hovoriť, že niečo je zdravé, ale oni chcú vlastne, keď to nie je chutné, to nebudú jesť. Teším sa, že v rámci tej aplikácie by si bola ochotná nejak natáčať aj tie recepty, raz za čas samozrejme. A ja si myslím, že to bude veľký prínos pre tých ľudí, hej, s detičkami a že im to veľmi pomôže. Áno, ja sa tiež z toho teším, že môžem nejako potom prispieť, lebo viem, aké to je ťažké, lebo tým, že tvorím pre ľudí, čo majú intolerancie a keď mi potom píšu správy, tak to je pre mňa to, čo ma tak ďalej poháňa, keď mi mamička posiela dieťa, ako vylizuje papierik z tyčinky, alebo mi napísala teraz tiež jedna, že jej dcera nemôže vlastne lepok a že veľa vecí bez lepkových nechutí dobre. A že konečne vynašla tyčinky, ktoré fakt, že chutia, tak tá mamička mi nové napísala, hej, že prosím, robte to, čo robíte a že tvoríte naozaj, že chutne tie veci, Takže a veľa je takých, čo akože mi píšu a práve to je také pre mňa, že to chcem robiť kvalitne,
chutne a viem, že to ľudia ocenia, pretože tí, čo majú intolerancie, sú za to neskutočne vďační. Že niekto sa zameriava aj na nich a niekto tvorí pre nich. Že aby sa nic, lebo myslím si, že niekedy to bolo tak, že čo, že ty máš ako nejakú intoleranciu na niečo, tak bolo nepochopenie. Alebo že že ty si nejaký, akože je to choroba, ale že ty si neviem aký, že chorý. Ale ja si myslím, že je krásne, keď robíš aj ty tú osvetu, že v dnešnej dobe naozaj veľa ľudí tým trpí. Možno niektorí ani nevedia, že za mnohými problémami je vlastne tá intolerancia. Či už napríklad nálepok, hej, že čo robí akože múka, veľa ľuďom, že čo spôsobujú aké aj žalúdočné problémy a nevedia, že to je spôsobené. Čo to je? Áno. Tu sa bavíme potom o tých ďalších veciach, ktoré som rozoberal aj s doktorom, ktoré budeme rozoberať s ďalšími doktormi, že tá prvotná diagnostika nie je na tej úrovni, na aké by mala byť, že u tých obvodných doktorov sa to nerieši, že neberú tie prvotné odbery. Momentálne už obvodný lekár môže dokonca brať aj kalprotektín, čo je zápalový marker čreva, črevných týchto zápalov idiopatických, to znamená, že IBD, kronová choroba, čo mám ja, ulceróznu kolitidu mám ja, ale už to vie odsledovať obvodný lekár, oni to ešte nejak nezvyknú robiť. Väčšinou sa stretávam s tým, že ja keď poviem tomu človeku, ktorému pomáham, lebo tých ľudí už je veľa, a poviem im, choďte k obvodnému lekárovi, povedzte mu, že chcete kalprotektín zobrať akože vzorku. No a obvodiaci na nich pozerajú, že čo chcú, hej, že ako, o čo tam ide. Takže je to také zaujímavé a pritom tá prvotná diagnostika je veľmi, veľmi dôležitá. Áno. Potom sa stávajú problémy, však keď sa bavíme už potom o alergii na lepok ako taký, ale o celiakii, to sú už patologické zmeny na čreve a na sliznici, to sú už veľké problémy. S tým súvisiace ďalšie problémy s krvou a tak ďalej, s krvotvorbou. Takže nie je to vôbec jednoduché pre tých ľudí a my sme tu na to, aby sme otvárali ľuďom oči, aby chápali, že treba to riešiť okamžite, keď má človek fakt nejaké problémy, či kožné prejavy, či proste krče, bolesti a tak ďalej. Presne také, že našli by aj také pochopenie v tom, ale hlavne preto hovorím, že ty si vytvoril knihu, recepty, ako vedia ľudia podľa toho variť a nemusia byť zúfali, že čo, lebo je veľa knížiek, ale či reálne akože je to bezlepkové, bezmliečné, alebo ako čo potrebujú. Čiže tvoje knihy nájdú, viem, že všetko bezalergénne, čo je úplne super. No k tomu sa dostávam teraz, že vlastne aj tvoje tyčinky sú taký marker, lebo ten človek, keď si dá tvoju tyčinku a nič mu nie je a predtým mu niečo bolo, že mal nejaké prejavy, tak si to vie okamžite odsledovať, že aha, nie je mi nič. To znamená, že niečo mu škodí. A vlastne tým, že tvoje tyčinky sú také, že sú čisté, že nie sú kontaminované alergénmi, tak v podstate okamžite sa vie človek odsledovať. A nie je to len chutné, ale je to v podstate marker ďalší pre ľudí, ktorí potrebujú riešiť svoje problémy. Áno, tak ja som napríklad aj tie tyčinky kombinovala tak, že tie suroviny samotné, som si o nich študovala, napríklad také datle, že aké sú úžasné pre naše telo. Ja ako hystamička, keď som mala chuť na niečo sladké, tak som zvolila napríklad sušené datle. A dala som sa, neviem, 3-4 datle. No a potom som si dala... som začala akože tvoriť tie tyčinky a kombinovať, lebo napríklad datle majú protizapalové účinky. Pre detičky sú perfektné, keď majú, že detičky zápchu, tak tiež sa odporúčajú datle. Taktiež majú vplyv na nervový systém upokojujúci. V jednej knihe som čítala, že si máš dať 2 datle pred spaním. Hej, aj keď je to akože sa povie, že dajme tomu, že sacharid, ale že 2 ti neuškodia. Zaujímavé. Áno, a že vlastne lepšie budeš spať. Jednej knihe nemenovanej, takže... To sú presne tie suroviny, ktoré sa kombinujú potom a majú ten prínos pre človeka. Áno. Ako ja teraz vyvíjam, ten med s mojím kamarátom, dobrým včelárom, že tam bude kurkuma a zázvor, ktoré sú protizapalové. Kurkuma dokonca odstraňuje parazity v tele, takže nie je to len o tom zapale a tak ďalej. Ja to na sebe testujem. Ten med, takže viem presne, o čom hovoríš, že treba sa v tom vyznať. Áno, presne, že sa v tom aj trošku vzdielať, že čo tie suroviny obsahujú, že nie je to len to, že napríklad ja keď som sa rozhodla robiť potom následne tie tyčinky, ja už som chcela pred 5 rokmi ich robiť, ale ešte nebol správny čas asi na to, ešte som si musela prejsť cestou, vyrábať teda dezerty a tieto alternatívne samozrejme, aby som ešte viac
videla, že čo ľudia chcú, aké majú chute. Preto ja som často robila ochutnávky len tak zdarma. Veľmi veľa všade, kde sa dalo. Alebo keď človek niečo ochutnal, nejaký krém, ktorý som mu robila, že z kešu orieškov, z kokosového mlieka, dosladila som to bio-agave sirupom. A teraz naozaj, že dôležitý bol pomer tých surovín. S tým som sa veľmi veľa hrala, aby to naozaj chutilo super. Ten krém bol hladký, úplne krémový, narobila som malinový, kakaový a tak. A dávala som ľuďom chutnať a som videla, čo mi povedia, že ako im to chutí. A podľa tých všetkých ľudí, čo mi hovorili, som začala si dávať dokopy, čo oni asi chcú, aké chute. Keď niekto povedal, sladšie, alebo toto mi, keď bola väčšia skupinka ľudí, kde povedala, že to je perfektne sladké a pritom tam išlo malo množstvo agave. Čiže a tak som zistila, že napríklad aj tyčinky sa dajú tvoriť tak, že aj tie pistáciové, robím, že sú tam aj datle a sú dosladzované, tá plnka je len z bio-agave sirupu dosladzovaná a je tam veľmi malé množstvo, hej, lebo tie datle tiež vyvážia. To je napríklad v tej konkrétne pistáciovej. Dobre, spýtam sa ešte jednu otázku na teba. Čo plánuješ do budúcna? Akože nejaké nové produkty alebo nejaké nové prichute, alebo čo plánuješ? Tak plánov mám veľmi veľa, aj snov, akože kde by sa dalo smerovať ten celý môj projekt, ale čo je také pre mňa, no tak budem mať samozrejme ďalšiu príchuť, ktorá už bude teraz v priebehu tohto týždňa, lieskovo-oriešková tyčinka. Je to z lieskovo-orieškového masla, potom je tam kakaové maslo. Na zahusťovanie napríklad prioritne využívam kakaové maslo, kde bežne v tyčinkách sa používajú rôzne náhrady. Ja využívam kakaové v biokvalite. A naozaj, že keď to kakaové maslo je neskutočné, keď ho len ovoniaš, keď mi prišlo domov priamo z Dominikánskej republiky, ja som ho mohla proste že ovoniať, že a tá chuť v tej tyčinke, to je poznať, hej, že nie, lebo pistáciové napríklad maslo, vieš, vie obsahovať aj rôzne farbivá, aby bolo zelenčie, keď si prečítaš zloženie. Jasne. Ja napríklad do pistáciových tyčiniek používam len čisté pistáciové maslo, 100% čisté a toto si už vlastne osadzujeme agave, pridávame kakaové maslo a tak. Čiže naozaj viem, že je to bez mlieka, je to bez lepku, lebo veľa ľudí, čo má intoleranciu alebo nemôže mlieko, tak si nemôžu pistáciové veci doprieť, lebo všade je sušená servátka alebo rôzne iné, vieš, veci. Takže skrz tých tyčiniek, a teda aké plány sú, tak okrem toho, že ďalšie príchute, tak ma baví prepájať sa s ľuďmi, tak ako s tebou sme sa náhodne prepojili a neviem, mám pocit, že neviem, či život je náhoda, ale keď niečo robíš zo srdca a robíš to naozaj pre ľudí, že že ty nerobíš to pre biznis, ty to robíš preto, že chceš tým ľuďom niečo dať iné. Ako ty napríklad skrz tvojej knihy, celého projektu. Veď ty tam máš kvantum ľudí, ktorí riešia, ale či už sú to aj lekári, ktorí pomáhajú tým ľuďom, alebo aj bežný názvem ľudia, ktorí majú intolerancie, že im pomáhaš v tom pochopiť ich, že môžu žiť aj bežne a kde čo nakupovať, kde čo váriť a tak ďalej. A toto je pre mňa, že to prepájanie sa s tými ľuďmi. Mám veľmi rada, keď sa aj prepájam s nejakými firmami, tak ako hovorím, že aj s mojím výrobcom som sa prepojila, on má svoju značku tyčiniek, robí to už 10 rokov a vlastne vyrába vlastne aj pre mňa, hej, lebo to by sa nedalo akože v takom množstve vyrábať akože všetko ručne, aj to kombinované ručne a balené strojovo. Takže... Ja som toho názoru, že náhody neexistujú a ľudia, ktorí sa majú stretnú, sa stretnú, aj spolupracujú a ďalej to nejak funguje. Ja ti veľmi ďakujem za tvoj čas, že si našla, že si dala tieto informácie vonku, ktoré ľudia podľa mňa veľmi radi príjmu. A nech sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne. A som rád, že pomáhaš tým ľuďom a pomáhaj im ďalej. Za to ti ďakujem. A ja tebe tiež ďakujem, že si mi donesol knihu, že mám knihu, ale že môžeme navzájom sa vlastne tak prepojiť a niečo vymysliť. Že je tam tá myšlienka toho pomáhania a toho dobra a si myslím, že to je potom ľudia to rozoznajú, kto čo robí. To je jasné. Vieš ako. Takže aj ja ti veľmi pekne ďakujem.